Keď bolo u nás MDŽ, tak baletky dostali od svojho šéfa ako darčeky, také balenia, v každej boli 4 utierky. Prisám Bohu, to je skutočná udalosť, čestné slovo zo socializmu. No, tak... A ani nemusel nič hovoriť, všetko bolo jasné a dokonca aj zostal vo funkcii. Ja nechápem, priznám sa, čo je zlé na slogane a vete, ženy patria do kuchyne. Podľa mňa je to správny slogan, ale neúplný. Ženy patria do kuchyne, muži patria do kuchyne, deti patria do kuchyne. V kuchyni je jedlo. Ja by som ale len doplnil zás, ale pozor chlapi, lebo v kuchyni sa aj držia nože. A to... Ide o to, kto ho drží.